Mesto Stará Ľubovňa, centrum Severného Spiša, leží na severe Slovenska v údolí rieky Poprad. Nad mestom sa tyčí starobylá pevnosť Hrad Ľubovňa. Samostatnú expozíciu pod hradom tvorí Múzeum ľudovej architektúry Skanzen. Stará Ľubovňa patrí medzi mesta so zaujímavou históriou a očarujúcou prírodou. Historické námestie je obklopené architektonicky vzácnymi mešťanskými domami. Prvá písomná zmienka o meste je z roku 1292 pod názvom Libenov. Bohatá ponuka historických pamiatok a okolitých prírodných krás predurčila mestu smer jeho ďalšieho rozvoja, ukrytého v cestovnom ruchu. Lákadlo mesta je historický vojenský stanový tábor v Podhradí a ľubovňanské kúpele. Svojrázna príroda poskytuje možnosti pre rekreáciu, turistiku a liečebné pobyty. Pobyt v tomto meste a okolí vám spríjemnia hriadne dni, konané na hrade Ľubovňa či Hubertove slávnosti v Skanzene, spojené s bohatým programom, prezentáciou a ukážkami vo vábení jelenia a srnca, ľubovňanský jarmok a svetojanské ohne. Náš program začneme ale v priestoroch krásneho hradu, vrátime sa v histórii a prostredníctvom legendy vám porozprávame o tom, ako tento hrad vznikol. Nad Starou Ľubovňou v severovýchodnej časti Spiša sa nachádza hrad Ľubovňa. V minulosti sa preslávil stretnutiami korunovaných hlav, ukrývaním poľských korunovačných klenotov a väzením Morica Beňovského, kráľa Madagaskaru. Hrad vznikol v 13. storočí a je dominantou mesta. Vznikol ako hraničný stražný hrad. Po obrovskom požiari v roku 1553 získal hrad Ľubovňa rozsiahlou prerábkou modernejšiu podobu. V rámci obnovy hradu ho úspešne zrekonštruovali a v súčasnosti doň umiestnili expozície Hradného múzea, dejiny hradu, expozícia dejin poľského zálohu, expozícia remesiel, expozícia dobového bývania a poľské korunovačné klenoty. Hrad je pomerne zachovaný a nachádzajú sa v ňom zaujímavé expozície Ľubovňanského múzea. Jeho návšteva určite predstavuje príjemný zážitok. Ja, šľachtic ľubovenský, som na potulkách svojou krajinou natrafil na toto čarokrásne miesto, ktorému som okamžite podľahol. Kvôli čaru malebnej prírody som sa rozhodol postaviť si hrad na skalnom brale oproti mestečku. Dne na druhý deň moji usilovní synovia začali s výstavbou hradu. V noci sa diali čudesné veci, všetko, čo sa cez deň postavilo, v noci zmizlo. Ľubovenský zistil, že miesto, kde sa chcel usídliť, patrí zlej víle čarodejnici. Starý šľachtic preto zapredal dušu zlej víle, aby si na skalnom brale mohol postaviť pri starej Ľubovni vlastný hrad. Keď sa stavitelia nenechali vo svojej práci odradiť, navštívila ich čarodejnica v podobe krásneho mladého dievčaťa a vabila omámených mužov do svojej jaskyne. V podobe bezľubej starej ženy ich preklínala a hrozila im kostnatou rukou. V noci za pomoci zlých duchov zbúrala všetko, čo robotníci postavili. Preto Ľubovenský vlastnou krvou podpísal s čarodejnicou na psej koži napísanú zmluvu s diablom, podľa ktorej zapredáva svoju dušu pekelným mocnostiam za to, aby sa hrad úspešne dostaval. Pevno sa teda podarilo dostavať a Ľubovenský dostal rozrešenie od opata kláštora, kde zotrval až do svojej smrti. Pekelná zmluva stratila svoju moc a čarodejnica, ktorá sa za pomoci mágie usilovala spustošiť hrad, zahynula po údere bleskom v čase, keď zvony kláštora odbíjali večernú modlitbu. Šľachtic Ľubovenský sa teda zmieril s Bohom a spolu so svojou rodinou žil na Ľubovňanskom hrade. Po ňom tam žili jeho synovia, vnúčata a pravnúčata. Život na dedine v minulosti nám približuje Múzeum ľudovej architektúry pod hradom, Ľubovňanský Skanzen. Patrí k najmladším na Slovensku, verejnosti bol sprístupnený v roku 1985 a tvorí ho 25 objektov. Dominantou expozície je grécko-katolický kostolík z Matisovej z roku 1833, ktorý je zasvetený svätému Michalovi Archanielovi. Tento kostol patrí významným pamiatkám slovenskej architektúry. Neoddeliteľnou súčasťou interiéru je barokový klasicistický ikonostas. Z
ďalších objektov sú v expozícii najpočetnejšie zastúpené zrubové obytné domy postavené na začiatku a v prvej tretine 20. storočia z Veľkého Lipníka, Litmanovej, Veľkej Lesnej, Údola, Jakubian, Kremnej, Kamienky a Jarabiny. Okrem tradičných hospodárskych objektov, ktoré sú súčasťou usadlosti, Maštaľ, Stodola, Sýpka, sú tu postavené aj sezónne poľné obydlia, charakteristické pre región Spiša. Súčasťou expozície sú aj technické stavby, ktoré prezentuje zrubová kovárska vyhňa z druhej polovice 19. storočia Storisy, mlyn s valcovou stolicou z Malého Sulína a dielňa stolára naturalistu z Pilhovičíka. Pri tvorbe expozície ľudového bývania v jednotlivých obytných domov sa rešpektoval princíp tradičného bývania, ktorý sa v tejto oblasti zachoval až do polovice 20. storočia. Slovensko z hľadiska gastronomie je veľmi zaujímavou destináciou. Turistika za dobrým jedlom na Slovensku je ešte len v začiatkoch. Pre región Severného Spiša sú typické tradičné jedla ako brinzové halušky, brinzové pyrohy, strapačky s kyslou kapustou alebo zemiakové placky. Momentálne sa nachádzame na salaši u Franka v Starej Ľubovni, kde si môžete vychutnať regionálne špeciality. Ľubovňanské kúpele sa nachádzajú Spisko-Šarisko medzihory, údolí rieky Ľubovňanka. Areály kúpeľov sa nachádzajú vzácne druhy borovíc a 200-ročných dubov. História kúpeľov nie je veľmi bohatá. Vznikli v polovici 19. storočia a najčastejší navštevníci pochádzali z Budapešti. Najznamejší prameň je prameň Andrej s vydatnosťou 12 až 15 litrov za minútu a jeho teplota je 6,5 až 7,5 stupňov Celzia. Hostia sa môžu ubytovať v hoteloch alebo penziónoch a vo voľnom čase môžu navštevovať okolité pamiatky alebo sa kochať krásami prírody.